Zdravím všetkých priateľov a nepriateľov. Chcem vám v mene Boha, v mene žijúceho Ježiša Krista odovzdať vám odkaz, že koho máte zvoliť. V pravde v Evanjeliu je napísané, Ježiš Kristus nám odkazuje, že Boh nemá rád rozdelenie. To znamená, že nemáme urobiť rozdiely, že kto je Slovák a kto je Maďar, alebo kto je cigáň alebo necigáň, alebo bohatý alebo chudobný, pekný, škaredý, žena či muž. Ale kto je znovu narodený Ježiša Krista, kto je znovu narodený živej vody a ducha, Božieho ducha. Čo znamená znovu narodiť v živej vody a Božieho ducha? Živá voda, čo veľa ľudí mýli, živá voda není voda, čo teče z vodovodu alebo čo je v jazere, ale voda, čistá voda je učenie Ježiša Krista, jeho slova, jeho vyhlásenia, Evanjelium podľa Marka, Matúša, Jána a Máteho. Čítajte živú vodu, šiepnite do srdca Ježišové slova. A to je čistá voda, čo nás vyumýva naše srdce. Keď si uvedomíme, že Pán pánov a Král kráľov Ježiš Kristus zomrel za nás v kríži pre tých, ktorí v ňom veria a budú robiť to, čo on kázal na jeho pamiatku, piť jeho krv a jesť jeho telo, čo ďalej znamená piť jeho krv, že poznať jeho učenia. A jesť jeho telo, že robiť pokánie z našich hriechov, lebo každý je hriešný, každý máme svoje hriechy. Treba naše hriechy oľutovať k Pánu Bohu, Ježišovi Kristovi, lebo on žije, je skriesený a čaká na to, aby každá duša k nemu sa obrátila a urobila pokánie a kajanie z hriechu. A keď si ty myslíš, že nemáš hriech, tak opýtaj od Boha, aby ti ukázal, čo máš v srdci, lebo každý sme hriešní, každý kurvíme so svetom, nepoznáme pravdu a robíme hriechy. Nevedome či vedome. Takže podľa Boha, nebeského Otca nášho, není rozdiel. Rozdiel je medzi bezbožným a dieťaťom Božieho Syna, ktorý uverí v Ježiša Krista. Uverí a pýta od neho znovu narodenie. V Evanjeliu je napísané, Kristus nám hovorí, že klopiem ti na dvere, pusti ma do srdca, do tvojho srdca, urob pokánie a kajaj sa z svojich hriechov. Ja ti odpustím a dám ti nové srdce a nový život, ktorý je večný, keď v ňom vytrváš, keď v ňom vytrváme. Takže zvoľte skrieseného Ježiša Krista. Ja som tiež ho zvolil pred 3 rokmi približne. Počul som slovo, Evanjelium od jedného brata a cítil som v srdci, že Ježiš ku mne hovorí. A keď som to uveril, čítal som Evanjelium, jeho slova, jeho vyhlásenia
tiekli mi slzy. A je tam napísané, že urobte pokánie. Nie niekomu človeku, farárovi alebo tak, ale doma z celého srdca. Urobiť pokánie, že Bože, prepáč, že som tak žil, že proti Tebe som išiel a nevedome či vedome som robil hriechy. Urobil som pokánie, ponížil som sa pred Bohom a potom samozrejme aj ľuďom som povedal, že som zbabelý, že som bezbožný, že som alkoholik a hen taký problém mám. A keď som sa ponížil v srdci pred Bohom a pred ľuďmi, tak ma Boh povýšil, dal nové srdce zadarmo, ktorý slúži na večný život, keď v ňom vytrvám. A to je živé a pravdivé. A preto robím vám svedectvo. Vyskúšajte, je to zadarmo. Len tomu potrebujete mäkké srdce, nie zatvrdené srdce. Lebo kto má zatvrdené srdce, od neho sa odrazí Božie slovo. A vysmeje sa k tomu, povede, že je to bajka, je to klamstvo. Nie je to klamstvo, je to pravda. Ježiš je cesta, pravda a večný život. Zober si do ruky evanjelium a čítaj osobne Ježišové slova, čistú vodu, aby ti vyumýval srdce z hriechov a z klamstiev sveta. Zvoľte Ježiša Krista. Ja som zvolil a robím svedectvo vám, že odtedy sa mi život zmenil. S koreňou. A to budeš cítiť, keď sa znovu narodíš Ježiša Krista. Budeš to cítiť, že bere od teba hriechy preč. Ukazuje tvoje hriechy, lebo on je svetlo. On ukazuje, nasvietí na naše hriechy. Uvidíme svoje hriechy. Nie hriechy Matoviča alebo hriechy Fica. To nás nebere dopredu. Oni chcú, aby sme o nich klebetili a hento toto. A pritom nebudeme sa zaoberať samým seba. Nie, nepozerajte do telky, nepozerajte nikam do médií. Pozerajte do srdca alebo na Ježiša Krista, na Otca Nebeského. Čítajte evanjelium osobne. Nechoďte do žiadneho náboženstva. Ja tiež nechodím do náboženstva, do žiadnej sekty, nikam. Živý vzťah mám s Ježišom Kristom. A o tom robím svedectvo vám, aby ste aj vy dostali, alebo aby ste aj vy počuli o tom, že je takéto. To je zmysel života. Keď tu žijeme na zemi, aby sme sa obrátili svojvoľne k Bohu, a aby sme sa spoznali osobne Ježiša Krista, lebo Ježiš Kristus bol pre nás poslaný, ktorí v ňom veríme, hriešni ľudia, tak aby sme si dostali šancu na večný život. Aby sme tu nemuseli v večnom ohni, v pekle ostať, čo príde na ten zem, lebo to je tiež napísané v evanjeliu. Prečítajte. Zvoľte skrieseného živého Ježiša Krista. On vás vyčistí, vedie, učí, miluje a vedie k večnému životu. A len s ním má život zmysel. Bez neho sme zbabelí a slepí. Nechoďte nikam zvoliť. Zoberte do ruky evanjelium a urobte pokánie Ježišovi Kristovi z celého srdca. On vám dá srdce mäkké a živé. Nie je zabetonované, aké máme. Čo nás učil svet, že aké máme byť. Buď silný a nevzdaj svoje sny a hen také. A keď má niekto také sny, že je pedofil, tak čo? Tak čo s tými snami? Nie. Jeden sen mám, aby som mohol
šíriť evanjelium a aby som mohol aj iným odovzdať to, čo som dostal ja od živého Boha, Ježiša Krista. Dostal som zadarmo a dám ďalej zadarmo. Chvála Ježišovi Kristovi, Otcovi nebeskému. Ahojte.